Čože? Nákupný košík zbili. Říká, to griloval, sami tak zdá. Tak to ako si podpadával. Grilovali na ňom, nie? Jedné kolbásky, slaninky. Jedno koleso. To dáš, že na jedno kolese? Myslíš? No ja neviem. Asi nie. Asi nie. Máme tam kameň, aby nám neutekol. Aby nám neutekol. Tak. Už nám neuteče. Na novo priviazaný. Nikto neukradne. Však dieťa si sadne. Jedna brzda. No, Jak nový. Jak nový. Neuviazal nále. Jaj bože. No môže. A tak sa pripravuje na video. To. Poď. Ľudský sniper. Ježišmarja, ja sa tam bojím ísť. Ja sa neodvážim tam ísť. Kašleme na to? Ja sa neodvážim ísť. A veď povie, to je malé. Ale ja sa neodvážim ísť. Neblázni. Vieš? Veď to je toto. Ja sa ďalej neodvážim. A ja sa ďalej, ježiš. Nemôžem. Ja nemôžem ani ja. Ježiš, sa neodvážim. No to si horelo. No. To ďalej pokračuje, nie? Ako ďalej to ide. Musíme asi tam prejsť. Čakaj, tuto je, aha, to musíme ísť ďalej. Aj sprej tu mali, pozri sa na to, to boli dobré ľudia. Víš, na vojne chcú celý byť aj kultivovaný. Hej, poďme. Hákový kríž, to je... No. Ja to neodvážim ísť.